V dnešnom videu si zrekapitulujeme update, ktorý pred pár dňami prišiel do Brawl Starsu. Ešte pred tým, ako začneme sa tu pozerať, tak vám chcem povedať, že toto video je extrémne narýchlo točené. Kvôli tomu, že nemám hotové domáce úlohy a chcem vám natočiť video. Takže presne preto a poďme teda na to, nebudú tu moc veľké strihy, pretože je to narýchlo, takže let's go. Toto je na nový Stranger Things update a aj nový Upside Showdown. To si vyskúšame v ďalšom videu. A ešte mám prichystané jedno ďalšie videjko z pushu. Máme tu potom ešte volať, čo toto je. Dobre, máme tu dačo. Máme tu mega questy, všetky nové questy. Poďme sa pozrieť do Brawl Passu, kde už máme skin na Lumi. No, ja som išiel povedať, že Lily. Kámo, dámy a páni, pripojte sa do môjho klubu. Kámo, wafle. Kámo, tu je waffle shop, ty kokos. Normálne, wafle tu sú samé. To čo je toto? Kámo. Som si myslel, že po tomto update Brawl Stars úplne padne, hej, ale kámo. Tu máme normálne wafle. Koľko waflí? Kamo. Tu máme normálne wafle. Normálne ako free origo wafle tu máme. Normálne, ty kokso. Akože dal by som si teoreticky aj wafle. Kamo, to ide 28 dní, kamo, toto ide do decembra. Čo som chcel? Ja sem, ideme do Strange. Poďme si tu otvoriť tento najdrahší balík, kámo. No, ukáž sa. Pearl? Čo? Čo je toto? Čo sa deje? Máme skin na Sema. To je ten Brawl Passový skin. Už ho máme. Tak akože celkom dosť sme tam. Aha, to je 3x pex. A ešte poďme si, otvoríme si tento jeden. Jedna karta. Aha. Dobre, neotvoríme si nič, ale máme 10 vecí mi tu bliká. Čiže na Leona je jedna a to akože to je kde tu? Ok ľudia, čiže ak sa vám teda toto video páčilo, tak určite nezabudnite tam plesknúť like, odber a zvonček a vidíme sa u ďalšieho takéhoto videa. Zatiaľ sa majte a čau.